Katastrofa, to globálne oteplovanie, nič proti tomu tu, čo tu je. Žege, nevládzem rozmýšľať, ne tu ešte sebou káve piť. Aj už sa drží stane normálny, čak to ani klimatizáciu nedali šibnutý. Aj klimatizáciu my máme v robote, ale to katastrofa, tu už 3 razy som z nej bola chora, ty. Hej, alebo to stačí, že takto príde kašle, alebo s antibiotikami príde do roboty a už tako to chytíš. Bo to všetci na sliznicu nalepuje, znáš, no. Tie astmatické problémy z toho mám. A tak to že čuduje, ne? Hej, tu dzivče z dziny, astmatické problémy mám, no tá hej, bo ja som to tej Bratislave celú intimitu stratila. Tá imunitu, nie intimitu, no, ty, no. Sklo, betón, sklo. Ty, jak to tá betónová džungľa, ak sa nahraje, tá to nič si nepomôže, to je len studzený front. A si bola už tak, kde sa kúpať? Hej, ty, kolegyňa Frederika mi odporúčila, že... Fede, hej, znam to znam. Mi poradila, že zlaté písky. Zlaté písky? A to co, že zlaté písky? To dze sú zlaté písky? Také dáco, jak domáša, ale menšie. Že to dvojka, štvorka električka, že tam chodzi tá na konečne vystupy, že to tam je. Tam návoda čo? Čistá, či taká vajcovka, alebo možno až močovka? No tá, asi som prvá prišla, alebo čo? Však tu nikto není. No sa nečudujem, že tu nikto není, bo tu žiadna voda není. Menšie ak na domaši oveľa. Však nevrhajme na domaši, da kedy malo vody je, však tam ani lode sa da kedy nedajú obrátiť, ani kúpať, čo tam nedá. Ale toto, piesok dze. Same auta. Sklamaná som. Na druhej strane. Toto je asi najväčšia zelená plocha, ako som v Bratislave doteraz videla. No tá než už to čo. Tak ako spretuším. Slečna, nehľadáte náhodou zlaté piesky? Nie. Nie, ja viem, kde sú zlaté piesky. Ja sa tu opaľujem, pretože neviem, či ste vedeli, ale keď sa opaľujete sám, tak na vás ide viac slnečných lúčov. Hej. Áno, nikto vám ich nebere. Takže preto som tu. A ešte taká rada, nie s opaľovacím krémom, ale s raciolom sa natierajte, lebo dlhšie vám to vydrží. A kde sú to tie zlaté písky? Torici, kde sú to tie zlaté písky? A to si že nebála tam taká sama. Ja som znala, že to netam. No, tak idem, spýtam si dajakého páriku, ne? Prej sa tu po anglicky, že by neznali skazi som. Hello, where is the golden beach? Nie. Hej. Nie. Tam je pozvali k takému domčeku s takým srdiečkom, ne? Je, že to fajne, tá tu asi predávajú lísky, že to také friendly kúpalisko, ne? Hej, tam mi otvoril dvometrový ukrajinský vyhadzovač, ne? Tak ja sa ho pýtam, tá tu, toto je zlaté písky? A on dá, šúka cez robotu. Šatý v bordeliu bola, anže? Tá, som znala, že to, takoj od tohočka šprintujem, hej. Doplaču mi bolo, však som že skoro na orgány predala, ty vero. Šalená. To keby moja mama ešte doznala, že ja rovno z Obišovec do Bratislavy, do bordelu, že to vieš, aká haňba v kostelku by bola našom. Jaj, no tá idem, šprintujem a zrazu kúkam. Jazero. Yeah. To znam, jak mi odľahlo. No to zlaté to tu je. Ako menšie, jak domaš, ale zlaté. No to kde si ľahnem? Ne, kudze, co mne toto stále lítajú hore dole. V konkurencii určite, ne? A tu sú žráci. Tato to miestočko pri nich celkom jak pre mňa, keby bolo. Co tak kúkajú na mňa? Či na brúcho mi kúkajú? To som 2 dny nejedla, že by som ploché mala. Jaj, konečne. Táto bar svajne. Kľudzi. Ty okrejde ten smarkatý, ty sa zo sebe dovoluješ tu. Slušne ľudia, zo spištolko striekať. Zo sebe dovoluješ tu slušne ľudia obstrikávať. Nemusí sa takú vedu, vedí to dieťa. Sa s prepačením, s dovolením, ale toto sa nevíte teba, že to sú tých deti vychováce. Perfektná voda, ty, aké by sa babetko na nohu vyčuralo. Dúfam, že tu takto je. No, to je jedno. Joj, to sa šumí, jak z toho plagátu z brava, čo mám detskej. No, tak už dáme strečingu, že by krč pri plávaní nebol. Čaute. Pomoc! Ratujte! Ratujte!
zaťahuje, ne? Trocha dosť. Jika! Chlapce! Pazest! Pomoc! To bude asi dno. Neverím, že to tí žraci sa tu nechali. Nevadzí. Tvar, že nenapadne v kľudze. Bolo si toto treba. Tu ísť na toto zlaté písky? Nie. Nie. Ale hneď si im popisku dala, nie? Však to také, ženu nezachráni a jednu by do zbytovky. Z ničoho, ničom, ninu. Ale oni zachránili ženu, ale nie to túto druhú. Bo ja som z posledných vypätí sil z tej vody vylezla, som užala tomu chuliganovi to tú pištoľ a som zbila to tú jeho matku po to tých jej zlatých piskoch. No tá, ale ju ratovali a mne pacifikovali. Aj. Ale aspoň som nemusela platiť zemadečku na zadomu, bo me brala policia. Vieš čo, to je ich vina. Lebo keby sa ľudia k sebe správali tak, jak sa ľudia majú, to nič sa už nemuselo stáť. Presne. No. Tak počúvaj, ale musíme ísť nekedy spolu na káve, ne? Jo, toto isto. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.